Možno to, čo bude teraz nasledovať v televízii, neuvidíte, možno, že áno, ešte neviem, pretože aby sme sa trošičku vrátili do žánru po týchto krásnych slovách, po úžasných vyjadreniach mojich dnešných hostí a skončilo to všetko humorom, pretože myslím si, že všetci traja, ktorí tu sedíte, máte humor veľmi radi. Tak ja som si dovolil trošička túto Peťa poprosiť, aby nám povedal také jeho, neviem, 1, 2, 3 najobľúbenejšie tie vtipy opilecké, aby sme sa tak premostili pekne na tú hudbu. Nemusíš sa premostovať, však sme Slováci. Áno, tak. Povedz. Čo sa premostuješ? Ja, ono to vzniklo tak, že ja som v Prešove býval na Štúrovej ulici a tam bol robotnícky hotel a vlastne vždy, keď tí robotníci išli do roboty opití a z roboty takisto, tak my sme sa tam hrávali, fotbal sme hrávali a tak, tak sme videli, oni tam padali do trávy alebo vedľa detského ihriska, tak sme rozprávali sa s nami. No a Rozprávali s nami a vlastne som si to tak naskenoval. Áno. A viem, že Števo Skrúcený je môj žiak, to málo kto vie v tomto, ano. Ale to je jedno. Čo teda Števo Skrúcený rád priznáva. Poviem to tak, že tento vtip som síce hovoril niekde. Nevadí. Ale všetkých 100 miest nepovieme, že som to hovoril. Otec príde večer s krčmi a jeho malý syn si v kuchyni, chudák, tam píše úlohu. On zastaví v tej dvere a hovorí: ja keď som mal toľko rokov, to čo ty? Tak Gagarin obletel svet. A ty čo si dokázal? Ešte jeden. Podotýkam, že to má dobre naskenované. No to, že jo. Však som z východu, ne? Ešte jeden. U nás sa pije tvrdé, no. Tak to my sme východne. Ešte jeden. Tak to pozor na to. A ja takto. No. Idem k tebe. Poď. Dvaja východňari, alebo nemusí byť východňari, tuto má cigarety jeden vo vrecku. No počkaj, postavím sa, môžeme to zahrať. Má cigarety? Nemusíš to. Telefón ti zvoní, východňar. To je ten istý operátor, čo ano. Operoval Michael Jackson. Počúvajte. Nie, vážne. No. Má tu cigarety a no. Príde k nemu opilec, že počúvaj, vezmi mi pivo, ja ti vezmem cigaretu. Ideme sem. Poď. Kde máš gitaru? Neviem. Ešte im dáme, ne? No, raz, dva. A mne slúbili, že bude mať asistentku pre gitaru a neni tu. No tak povedz ešte jeden zatiaľ. Asistentka. No. Gitarová. Ďakujeme krásne. Ešte kým... Áno, viem. Ešte kým to, lebo... Počkaj, musím... Chceš, aby to tam bolo? My diváci. Ja ešte poviem, však viem... Povedz ho ešte. Nie, vôbec necháš preraziť talent. Preraz to. Prerazí talent. Dvaja opilci v noci, už ich vyhodil s krčmi, stoja na chodníku, jeden hovorí: to čo tam svieti hore? A on hovorí: mesiac, ne? Však viem, ale či september, október...